Dobrý deň, milí študenti. Vítam vás pri prvom dieli, v ktorom sa budem venovať slovnej úlohe, ktorej hlavnou témou je aritmetická postupnosť. Ako vidíte v zadaní, no to si schopný si prečítať. Ja to skôr okomentujem. V príkladíkoch, keď jednoducho sa venujete aritmetickej postupnosti, tak je jasné, že keď vidíš pred sebou slovnú úlohu, tak asi tušíš, že tá slovná úloha bude práve na aritmetickú postupnosť zameraná. Lenže, keď napríklad maturuješ z matematiky a ty sa pozrieš, vidíš tam nejakú takúto slovnú úlohu, tak by si mal byť schopný, keď si to zadanie prečítaš, odhaliť práve, že sa jedná o nejakú postupnosť, či už aritmetickú alebo geometrickú. No a keď si to zadanie prelúskaš, vieš, že Peter vypočítal za 5 dní 135 príkladov z matematiky tak, že každý nasledujúci deň vypočítal o 3 príklady viac a práve toto je to dôležité slovné spojenie, ktoré ti dá ten nápad, že asi by sa mohlo jednať o nejakú postupnosť. A keďže tam máme, že vypočítal o 3 príklady viac, tak je jasné, že by sa mohlo jednať práve o postupnosť aritmetickú. Keď si predstavíš tieto jednotlivé dni, prvý deň, druhý deň, tretí deň, štvrtý deň a piatý deň, tak viem, že on počítal 5 dní tak, že každý nasledujúci deň vypočítal o 3 príklady viac. Hej, čiže takýto obrázok by som si kľudne mohol v hlave predstaviť. Čiže tak, tu by som mal plus 3. Hej, jednoduché. No, a teraz, aby som v tom videl niečo z aritmetickej postupnosti, tak čo by som v tom mal vidieť? Určite, že počet členov tej aritmetickej postupnosti bude 5, pretože tam máme 5 dní. Ďalej, súčet tých prvých 5 členov bude 135. Inak povedané A1 plus A2 plus A3 plus A4 plus A5 musí byť 135. A ešte jednu vec by si v tom mal vidieť, a to je konkrétne diferencia, ktorá bude rovná 3. Z jednoduchého dôvodu, pretože pokiaľ si uvedomíš, že každý nasledujúci deň vypočítal o 3 príklady viac, tak diferencia musí byť 3. No, to je všetko, čo poznám. Hej, nič iné. 5-ku som použil, 135 som použil a D-čko som použil tiež. Takže teraz na to musím napasovať nejaké vzťahy, ktoré poznám pre aritmetickú postupnosť. Poznám napríklad, keď tam vidím ten súčet, že? Tak poznám vzťah, pomocou ktorého som schopný zistiť súčet členov tej aritmetickej postupnosti. Viem, že ich počítam z takéhoto vzorca. N polovíc krát A1 plus v našom prípade A5 môžem dať. Hej? Tak, dosadím si do toho, čo poznám. Čiže poznám súčet, to je 135 sa rovná. N polovíc, to je 5 polovíc, krát A1 nepoznám a A5 nepoznám takisto. Tak, mohol by som si to ešte napríklad vynásobiť dvojkou, že aby som si to upravil, zbavil sa zlomku. Čiže to je 270 sa rovná 5 krát v zátvorke A1 plus A5. No, to je všetko super, ale ja nepoznám práve tú A5. Ale čo keby som si tú A5-ku vyjadril napríklad vzorcom pre nt člen? Viem, že 5. člen by sa mal rovnať A1 plus v zátvorke rozdiel týchto čísel, to znamená v našom prípade 5 minus 1, krát hodnota diferencie. Čiže A5 sa rovná A1 plus, toto viem, že je 4, no a diferenciu predsa poznám, čiže 4 krát 3 tu dostaneme rovno. Mám to správne? Mám, že? Takže A5 sa rovná A1 plus 12. No, tak to je fajn. A môžem to už predsa zobrať. Tu mám jednu rovnicu, tu mám druhú rovnicu, čiže keď toto vezmem, dosadím na miesto A5-ky, tak z toho budem mať jednu lineárnu rovnicu s jednou neznámou. Ja budem pokračovať sem dole. Čiže 270 sa rovná 5 krát v zátvorke A1 plus a na miesto A5-ky dosadíme toto, čiže A1 plus 12. Celkovo v tej zátvorke máme 2 A1 plus 12, takže keď to roznásobíme 5-kou, tak z toho máme 5 krát 2 je 10, A1 a 5 krát 12 je 60. Pokiaľ 60-ku dáme doľava, tak nám vyjde, že 210 sa rovná 10 A1 a vydelíme 10-kou, čiže A1 bude 21 príkladov, ktoré vypočítal v tento prvý deň. Čiže tu by som mal 21, tu by som mal 24, 27, 30 a 33. A ak by si to všetko sčítal, tak by ti naozaj malo výsť 135 príkladov. Keď si sčítam 33 a 27, to je 60, plus 30 je 90
a tu máme 45. 90 plus 45 je naozaj 135. Keďže sa jedná o slovnú úlohu, nezabudni na odpoveď, čiže v prvý deň vypočítal 21 príkladov. Pokiaľ riešite takéto slovné úlohy, ktoré sú na aritmetickú postupnosť, tak vo väčšine prípadov pracujete s jedným a druhým vzorčekom. To znamená so vzorčekom pre súčet, pokiaľ ho samozrejme poznáš, vieš tam nejaké údaje využiť, prípadne so vzorčekom pre tzv. NT člen, v našom prípade teda pre tento piaty člen s využitím prvého. Tie vzorčeky a vysvetlenie nájdeš opäť dole v popise výučbového videa, pokiaľ by si potreboval. Takže tak. Klasická úloha na aritmetickú postupnosť, ktorá je slovná, nezabudnú na odpoveď, to už som myslím, že spomínal, a nezabudni ešte na Instagram, na Facebook, v pláne videí sa dozvieš, kedy vyjdú videá, aké to budú, aké budú mať témy a tak ďalej a tak ďalej. Majte sa pekne, nech sa vám darí v škole. Ahoj.